Poďme spolu lietať. Pozri, ja už letím. Ak sú dvaja šťastní, nechýba im tretí. Odborný personál. Ty čum. Promiňte, robíte tež v tom honbachu? Ano. Vidíš, tu ti odpoví na každou otázku, to nemá chybu. Výťah opäť nechodí, tak zdolať 13 poschodí. Zostávam mi znovu po svojich. Na schodoch čo si šramotí a neon, kde tu nesvieti. Ešte, že sa po tme nebojím. A počuť hlasné stereo, aj výstrahy pred neverou. Milí diváci, na túto pesničku vám stačí černo-bielý televízor. Účinkujú biele ovce a černá bača. Sedí bača pri ohničku. Dcera má 20 a mama raz toľko. Vyber si Karolko, ktorú a za koľko.